Toto je hlavný vstup, hej, do materskej školy. Mesto má poskytovať sociálne služby svojim obyvateľom. Rušenie materských škôlok je vždy veľmi citlivá situácia. Videli sme to aj na poslednom zastupiteľstve, kde sa rozhodovalo o osude materskej škôlky v Šálkovej. Bohužiaľ, demografia nepustí a tam, kde nie sú deti, tam je veľmi ťažké udržať aj funkčné materské škôlky. Navyše aj mnohé moderné, novovybudované zariadenia majú problém naplniť kapacitu. Ak bude počet detí stále klesať a demografia nepustí, aké iné možnosti bude mať mesto? Tak ako bude postupne klesať dopyt po miestach v materských školách, tak bude zároveň stúpať dopyt po miestach v zariadeniach pre seniorov. A práve spojenie týchto dvoch služieb do jednej by mohlo mať aj ekonomické benefity a samozrejme aj veľké sociálne benefity. Zariadenia, ktoré by poskytovali služby zároveň deťom aj seniorom, by prinášali mnohé výhody. Nielen z pohľadu mesta, ktoré často do takýchto budov investovalo a má ich opravené a zároveň by udržalo zamestnanosť, ale nahrádzali by sme tým aj dnes už chýbajúci medzigeneračný kontakt medzi deťmi a seniormi.